Prezentujte svoje domčeky profesionálne, najmodernejšou formou na trhu a predávajte ich rýchlejšie. Táto ukážka teraz nie je o dizajne ani o detailoch, ide skôr o priblíženie funkčnosti a o to, aby ste videli, ako môže vyzerať aj váš 360-stupňový virtuálny katalóg domčekov. Čiže človek si vie priamo kliknúť na dom, hneď uvidí základné info, veľkosť, cenu, názov a všetko info, ktoré chcete. Môže to byť váš showroom prístupný non-stop a pre každého. Celé to funguje na mobile, na počítači, ale aj vo virtuálnej realite cez okuliare ako MetaQuest. Vaši klienti alebo investori si takto vedia prechádzať ponuku, ako keby boli priamo na mieste. Toto je fakt len demo, aby ste pochopili princíp. Reálne sa tam dá pridať ďaleko viac detailov, pôdorysy, informácie, obrázky, videá, odkazy, pridať cudzie jazyky a ďalšie podrobnosti. Celé to môže vyzerať ešte oveľa lepšie. Máš záujem o viac informácií? Kontaktuj ma, rád pomôžem.